Ahojte, vítajte v ďalšom videu Čo nové v ŠFRB. Dnes sa budeme rozprávať o novinke, ktorá výrazne uľahčí komunikáciu verejnosti s fondom, a to je nový chatbot. Viac si nám o ňom porozpráva a vysvetlí nám jeho fungovanie zástupca generálneho riaditeľa Branislav Časnocha. Braňo, ahoj. Ahoj, dobrý deň. Prečo ste sa teda rozhodli spustiť tento projekt? To rozhodovanie bolo veľmi jednoduché. Dostávame veľmi často opakované otázky od rôznych žiadateľov, ktorí chcú zistiť informácie, ako sa dostať k podpore od štátneho fondu rozvoja bývania. A toto je tá najjednoduchšia cesta, ako by sa k tým informáciám vedeli dostať. A teda využiť to môžu iba fyzické osoby, alebo je chatbot aj pre obce, samosprávy alebo právnické osoby? Chatbot je pre všetky typy žiadateľov, čiže áno, tak ako bolo povedané, pre fyzické osoby, právnické osoby, samosprávne kraje. Môžu ho využiť všetci, pretože obsahuje kompletné množstvo informácií, ktoré môže poskytnúť aj týmto typom žiadateľov. Vie mi napríklad vypočítať výšku úveru, alebo vie mi vyhodnotiť žiadosť? Vypočítať výšku úveru nejde a nevie. Na to ale máme iné kalkulačky, o ktorých už sme v minulosti rozprávali, ktoré sú u nás umiestnené na webe. Chatbot týchto žiadateľov odporúči na tieto kalkulačky a zároveň chatbot nie je na posúdenie žiadosti. Na to už máme oddelenie posudzovania, ktoré musí vlastne toto zvážiť. Chatbot je na získanie základných informácií, ktoré človek potrebuje vlastne na to, aby vedel, či môže alebo nemôže žiadať. Čiže si môžeme predstaviť reálne otázky. Som rodina a chcem žiadať o úver zo ŠFRB, alebo som obec a potrebujem postaviť nájomné byty. Takéto otázky tam môžu dať? Presne toto sú tie otázky, na ktoré vie chatbot odpovedať. Vie urobiť ten základný prehľad žiadateľovi podľa jeho skutočnej situácie, ktorú má, či môže žiadať o podporu zo štátneho fondu rozvoja bývania, či už na výstavbu nájomných bytov právnická osoba alebo samosprávy, alebo na kúpu alebo výstavbu vlastného bývania, ktoré robia fyzické osoby. Výhodou je asi aj dostupnosť? Áno, dostupnosť je, jak sa hovorí, 24/7, čiže je to dostupné non-stop. Kedykoľvek človek potrebuje tie informácie, ich dostane. Nemusí sa viazať na nejaké úradné hodiny klientského centra alebo mestských okresných úradov, čiže non-stop dostane perfektné informácie. Čiže sa dá povedať, že to je taký ten prvý kontakt so ŠFRB? Je to prvý a myslím si, že na začiatku je ten najlepší kontakt, pretože tam človek získa ten najľahší a najrýchlejší prehľad. Často sa stáva, že väčšinou tieto digitálne veci už sú skôr také, že považované pre mladých ľudí. Zvládne chatbot aj starší človek, alebo nie je tak zručný? Chatbot je postavený tak, aby mu človek, žiadateľ budúci, vedel dať otázku jednoduchou rečou, tak keby sa rozprával s kamarátom alebo keby komunikoval s našou infolinkou. Takže stačí zadať jednoduchú otázku a chatbot mu aj takouto ľudskou rečou vysvetlí, čo treba alebo či vôbec má nárok na podanie žiadosti alebo na našu podporu. Je dôležité povedať aj, čo chatbot teda naozaj nerobí? Chatbot naozaj nerozhodne v konečnom dôsledku, či žiadosť klienta bude posúdená pozitívne alebo negatívne. Dá iba tie základné informácie, ktoré môžu naviesť k podaniu žiadosti. Keď chatbot nestačí, tak čo potom? V tom prípade má klient samozrejme možnosť, alebo žiadateľ má možnosť prísť k nám na klientské centrum alebo sa obrátiť na mestský okresný úrad, kde mu vlastne doplnia tie informácie, ktoré pôvodne získal, dajme tomu, od toho chatbota. Plánujete ďalší rozvoj? Samozrejme, rozvoj je nutný. Stále ho budeme naplňať novými informáciami toho chatbota. V prípade zmeny legislatívy alebo niečoho iného vlastne tam budú aktualizované údaje a budeme sa snažiť čím ďalej viac a viac tých informácií, aby vedel chatbot poskytnúť. Ak by si mal popísať chatbota jednou vetou, čo by to bolo? Je to rýchly prístup k informáciám, čiže je to taký dobrý radca. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Ďakujeme aj vám a budeme sa na vás tešiť pri ďalšom videu. Dovidenia.